Ja sme v Brne, no ja, a ideme sa kúknúť do zoo, že vraj majú bielý medveď. Už idem. A sme v Čechách, vidíte. No toto je už naše auto, ale to je jasné, že tu bude seka. Tak. Takže tak. Dobre, toto strihnem, keď budeme tam, tak sa ozve. Zviera, to je nejaký vták. A ja idem ďalej, zase to strihnem. Ďalšie zviera. Dobre, zase to strihnem. Ľudia, to sú ľadové medvede. To je asi iba v Brne. Tam jeden sa kúpe, nevidno. Tam s loptičkou sa hrá. A počkajte, ja idem z iného pohľadu tam. Vidíte? Keď sa mi nariaha. Tam niečo, Takže medveď. Hentam. Je to medveď. Čo ti dáva? Je to fakt ľadový medveď. Je z Antarktídy. Tam jak sa díva. Vyzerá trošku povídam. Dobre, zase to strihnem. No sa tam ten medveď. Mám tam mokrý medveď. Dobre. Takže bude ďalšie zviera, ryby. To je rosomak. Bude ďalšie zviera. To je nejaký nosal červený, či čo to je. Zase strihnem na ďalšie zviera, si počkajte. Ďalšie zviera. Je tam. Dúfam, že aspoň veľa lajkov tu bude mať. A tam je trn? Ďalšie na rohu, tak sú tam a sú tu. Si myslím, že je v posteli. Dobre, strihnem ďalšie. A sú to nejaké vary Černobylu, nepomínam. To sú jeden opičák, druhý opičák. Tak, o čo tu ide, to sa vidí. Tam je schody hore. Dobre, strihnem ďalšie, za chvíľku končí video. Opica, tam sú dve ďalšie, kde je? Tam zavadzajú ľudia. Takže tu vidíte, ja idem bližšie. Len to normálne tečie rieka. Aha, dobré, tak